OK, poďme sa porozprávať o prestupových novinkách Manchester United. A celkovo už ma to vytáča, čo sa deje v tomto klube. Začneme príchodmi. Zaznamenali sme jeden príchod a to je Ederson. A je to už mesiac skoro dozadu. Áno, záujem je tam o veľa hráčov, ale zbytočne si ich nechávame utekať do iných klubov. Príklad Jean-Paul van Hecke. Áno, že vraj sme poslali ponuku za Aureliana Tchouameniho a stále je to iba druhá posiela do stredu pola, čo my vôbec nemáme stred pola. To ešte chceme krídelníka Christensia Samrevilla a ďalších. A nemáme stále vyriešený ľavý kraj obrany, stále tam Luke Shaw, počítame Dorguho na ľavom útočníkovi. A to stále máme iba Edersona podpísaného, to je všetko, a inak všetko sú iba špekulácie. A začínam sa báť, že zase nedostane manažer hráčov, ktorých chce. Príklad Elliot Anderson. A inak ozaj, kde sa stratil záujem o Luisa Halla? A viem o Christianovi Orozkovi, ale to je do juniorky. A pochybujem, že by ho hneď Michael Carrick zaradil do Ačka a hneď by ich začal hrávať v zálohe. Aj Marco Senesi bol na zozname United, ale proste nám to všetko trvá a nám to kluby všetko zoberú potom tých hráčov. Chcem kritizovať Omara Beratu a Jasona Wilcoxa. Chápem, že nás chcú odprostiť od toho, že rýchlo vypáliť nejakú sumu za hráča, ktorý za to nestojí. Ale niekedy by som bol za to veľmi rád, lebo tie peniaze na to máme. Odišiel Casemiro, Sancho, polomrtvý Malácia. To ste si všimli, že on sa furt usmieva a že nevie zavrieť vôbec ústa? No dobre, poďme ďalej. Celkom fun fact, sme podpísať k Šeškovi skúseného hroťáka a Lewandowski bol voľný. No čo sme urobili? Nechali sme si ho uísť. Dobre, toto je všetko. Keď chceš, daj odber, like a koment. Takže čus.